je doktorovi za to, že podchýlil nám tú clonu, ktorá je ešte stále pred nami, po našich najväčších dejateľoch, ktorým sa viažú dejiny i kultúry, i nášho náboženského života v tejto oblasti. Je dlhoročným pracovníkom v tomto smere. Zúčastňuje sa všetkých sympózií i u nás, i inde v zahraničí, ktoré sú mu dostupné. V stole to vysokodostojným pánom riaditeľom kancelárie, vysokodostojným pánom Kočarom, je veľmi pravdepodobné, že osada, ktorá je tu neďaleko rezidencie, za touto cestou, kedy si viedla historická cesta do Levoče, od kláštora ku novému stredisku, teda do Levoče kultúrnemu stredisku, že sa to viaže na dobu cyrilometodskú. Spomínal viackrát vysokodostojný pán profesor sídlo velického biskupa, a to už neviem, či akej si megalománie, alebo z akej si z lokal patriotizmu vznikla domnienka, či ten velický biskup náhodou alebo skutočne nebýval pod Tatrami vo veľkej, čo je šiastka Poprad. Naši vierozvestovia prišli z východu však, prešli touto oblasťou, ktorá by bola dobre známa. No teda no, je nám uspokojený to, že sú tu stopy a boli aj archeologické vykopávky už za nášho pôsobenia skoro 12-ročného tu v blízkosti katedrály. Nebola nájdená krypta, veľká krypta, mŕtvol, ktorá poukazovala na to, že tu boli hodnostári alebo revoľníci, však benediktíni v tom čase, alebo bola to kapitula už, ktorá po tatárskom pléne teda bola zničená, zdesimovaná, a tak vznikol aj tento cintorín. To všetko je predmetom veľkých výskumov. Je vďačný pánu profesorovi, že venuje sa týmto veciam historickým a dúfame, že raz uzrieme svetlo pravdy, ako to skutočne teda tá Veľkomoravská ríša a tá metropola svätého Metóda siahala skutočne ďaleko i podľa historikov polských a iných až ku Krakovu. Ďakujem veľmi pekne všetkým tu prítomným každého stavu. Keď sme mali rok vykúpenia, boli tu prítomní len duchovní a vidíme, že je záujem o poznanie pravdy a tej našej minulosti, pretože je väčšine pravdou zásada. História est magistra vitae. História nás učí, že majú záujem o to všetky vrstvy nášho ľudu. Teda nie len kňazi, nie len revolucionári, ale i naši svetskí ľudia všetkých kategórií, tak ako sme dali tomu výraz našej katedrále dnes v prvom rade na nábožensko-duchovnom základe. Týmto by som s úprimnou vďakou a úctou všetkým najmä vzácnym hosťom by som toto zasadnutie
ukončil, čo urobia slávnostným spôsobom naši osvečení kňazi speváci z písni.